Cvičenie s náčiním. Staršie deti. Postavíme sa pekne do kruhu a budeme pochodovať. Pravá, ľavá, pravá, ľavá. A teraz sa spolu prebehneme, ale tak opatrne, aby sme si neublížili. Poďme na to! Urobíme bočný cval a budeme cváľať ako koníky. Pripravíme sa a ideme cváľať. Teraz sa koníky otočia a cváľajú na druhú stranu. Teraz budeme pomaličky kráčať a trochu sa vydýchame. Spravíme nádych nosom a výdych ústami. Tak, poďme na to. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych. Teraz si nájdeme svoje miesto na cvičenie. Set skrčmo krížny, takzvaný turecký set, kužeľ dáme do domčeka, ruky do týla a budeme robiť predklon a záklon hlavou. Vystrieme chrbátik a ideme na to. Predklon, záklon, predklon, záklon, predklon, záklon, predklon, záklon. Ruky skrčiť pri pažmo, spravíme dvakrát hmyt, potom spažiť a dvakrát tleskneme. Vystrieme chrbátik a ideme na to. Hmyt, hmyt, tlesknúť, tlesknúť, hmyt, hmyt, tlesknúť, tlesknúť, zamávam, zamávam, tlesknem, tlesknem, zamávam, zamávam, tlesknem, tlesknem. Kužeľ dáme vedľa seba, spravíme podpor sedmo skrčmo, špičky a päty sa dotýkajú zeme, striedavo chodidlo vstýčiť a prepnúť na špičku. Poďme na to. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Spravíme vzpor kľačmo, ruky vzpažiť, hlava hore, hlboký predklon a ruky dáme na zem.
Kužeľ chytíme oboma rukami. Spažiť, predklon, ruky poriadne natiahneme. Spažiť, predklon, ruky poriadne natiahneme. Spažiť, predklon, ruky poriadne natiahneme. Výborne. Spravíme set z nožmo, prednožiť pokrčmo, kužeľ zoberieme do jednej ruky, rukou striedavo podávame kužeľ popod nohu a okolo trupu. Vystrieme chrbátik, nohy spolu a ideme na to. Pod nohu a za chrbátik. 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 Kužeľ dáme vedľa tela, spravíme set z nožmo a ruky pokrčmo, striháme nohami striedavo do strán, ale pozor, nohy nepokladáme na zem, budeme robiť rýchle hmyty. Ak ste pripravení, poďme teda na to. Raz, dva, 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 raz, dva. Tak, chvíľočku si oddychneme a dáme si tento cvik ešte raz. Pripraviť sa, pozor, štart. Raz, dva, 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 raz, dva. Teda, zvládli sme to. A teraz si trošku oddychneme, spravíme si takú relaxáciu a budeme pokojne dýchať. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Tak, trošku sme si oddychli a môžeme pokračovať. Kužeľ máme v jednej ruke a striedavo v rytme pôjdeme gašparka. V podskoku naraz ruky vzpažiť a nohy rozkročiť a potom stoj spojený a ruky pripažiť. Spažiť, pripažiť, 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 spažiť, pripažiť. Spravíme si dýchové cvičenie. Nádych nosom a výdych ústami. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Oddychli sme si trošku a môžeme pokračovať. Spravíme stoj rozkročný, ruky vzpažiť, hlboký ohnutý predklon a ruky zapažiť a potom hmyt a vzpažiť. Kužeľ si dáme do jednej ruky. Poďme na to. Vzpažiť, predklon, ruky zapažiť.
ruky zapažiť. Spažiť, predklon, ruky zapažiť. Spažiť, predklon, ruky zapažiť. Spažiť, predklon, ruky zapažiť. Spažiť, predklon, ruky zapažiť. Kužel dáme vedľa nôh a spravíme stoj rozkročný, ruky rozpažiť, s rotáciou trupu striedavo predklon, ľavá ruka k pravej nohe a naopak pravá ruka k ľavej nohe. Poďme na to. K jednej nohe hore, k druhej nohe hore. K jednej nohe hore, k druhej nohe hore. A na záver si ešte spravíme dýchové cvičenie. Kužel zoberieme do oboch rúk, ruky máme spojené s kuželom a vzpažíme a spravíme nádych. A potom výdych a uvoľniť. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych. Boli ste super.